Dnes si idem postaviť a zahrať môj prvý draft v EAFC 24. Uvidíme, ako to bude fungovať, keďže už by sa mali pozície automaticky upravovať, budú tam som aj ženské futbalistky a podobne. Poďme zistiť, ako to všetko bude fungovať. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com. Nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Poďme na prvý draft v EAFC 24. Poďme rovno do toho. Čiže čo je super na drafte tento rok, tak je, že už sa ti automaticky dávajú hráči do správnych pozícií. Čiže SUčko už sa ti dá na HUčko, HUčko sa ti dá na SUčko, LZK sa ti dá na LKčko. Takže to je super. A na to sa teším. A poďme na to, no. Samozrejme, čo je nové, tiež v drafte, tak sú tam zahrnuté ženské futbalistky, ktoré tam môžu padnúť. Takže som zvedavý, no, ty bol ako nejaká putejas. Nestežoval by som sa, kľudne by som si s ňou zahral. Poďme na to. Prvý draft v EAFC 24. Here we go. V rámci formácie by som to asi videl na napríklad 4-1-2-1-2. Na troch obrancov asi nechcem riskovať hrať. Na piatich neviem, či sa mi chce ísť na piatich. Akože mohli by sme zobrať teoreticky túto s krídlami, ale neviem. Najviac by som sa asi priklinal k 4-1-2-1-2. Tak pomená to 4-1-2-1-2 formácia. Let's go. Kapitán. OK, veľa inform kariet nám tu padá, čo je zaujímavé. Každopádne, čo je asi také najzaujímavejšie, tak je, že tu máme Debiňu, ktorou som hral v bete a je to veľmi zaujímavá karta, keďže týpkyňa má 155 cm láskavo, 5 vidičkové skiry, 5 vidičkové weak foot a proste veľmi fajn staty a bude nám linkovať, proste na SZ-ko pôjde. Potom tu máme Heučka, komand není zlý, ale nelinkoval by a je to Mofi, ktorý tiež není zlý. Každopádne berem Debiňu. Myslím si, že toto bude celkom zaujímavá karta na vyskúšanie. Dobre, poďme sa pozrieť na hrotových útočníkov, pomená to. Prvý hroť Ťak, Alvarez, Tammy Abraham, Jensen, to je čo, Haalandová alebo Sorlotová sestra, Aniomi. Reálne statovo vyzerá možno najlepšie nejaká Aniomi alebo niečo také, neviem ani popravde. Ona je z nemeckej ženskej ligy, tu neviem ani čo zobrať. Alvarez tam aktuálne tiež nejakú úplne lepšie nebude linkovať, neviem. Reálne možno skúsim tu Aniomi zobrať, keďže má 4-4 a tak ďalej, I don't know. Neviem, no lebo Alvarez sa asi ľahšie zlinkuje, že? Alvarez by bol ľahší na linkovanie, toto by bol pre mňa problém na linkovanie, čiže možno zobrem Alvareza. Je to nuda, ale ako asi dobrem Alvareza. Asi to bude dávať trošku väčší zmysel, sa obávam. Poďme skúsiť druhého hroťaka. OK. Tuto už máme niečo zaujímavejšie. Máme tu Koreu, ktorý je veľmi open na začiatku každej FIFA takmer. Ben Yedder to isté. Lesomer, Taremi a Morata. Takže rozdvojím sa asi najmä medzi Yedderom, ktorý nelinkuje, a medzi Koreom, ktorý by bol na jednu chem. Yedder má výhodu, že má dlouháček, ale to není až také super. Má pevičku weak foot, ale statovo by som povedal, že reálne Korea je možno o troši linku lepší statovo a bude linkovať. Takže asi zoberem Koreu. Sorry Krisa Yedder, ale idem asi po Koreu. Bude mi to dávať zmysel aj trošku v rámci tej chemistry. Dobre, no. Chcelo by to zlinkovať tú Debiňu, lebo tu by som si rád vyskúšal kľudne v základe. Pomerol zálohy. Tuto zoberem niekoho asi len čisto na chemistry a bude to teda medzi Mangala a Jensenom. Zoberem napríklad Mangalu, dajme tomu. Poďme sa pozrieť ďalej do zálohy. Niekto lepší, please. Není to zázrak. Oscar by linkoval, keďže je Brazílčan s tou Debiňou. Zvyšok nič extra. Táto má veľmi nízku obranu, inak vyzerá v pohode. Nemecká Bundesliga žen. Neviem, no čo túto? Oscar kvôli jednej chem, alebo Reuteler kvôli statom zaujímavým, alebo Sabitzer. Není to zatiaľ úplne ideálne na chemistry ani moc. Takže reálne asi zoberieme Oscara, nech je to Debiňa na jednej. No a poď nejaké SZ-ku lepšie, please. Nič moc, teraz tieto posledné player picky, celkom slabota. Toto nám dá chemistry a zvyšok nám nedá chemistry, takže bereme Andreho Gomeša so 45 pace, takže paráda. Poďme sa presunúť do obrany. Ľavý obranca, OK, tu máme veľmi dobré výbery, len asi žiadna z nich nám nebude nejak moc linkovať. Linkuje nám ale Nuno Mendes, kvôli tomu, že je to Portugalec. Ale neviem, či tam Gomes bude vôbec na konci tohto. Takže ja neviem, no. Reálne možno Mendy, keďže tam máme Koreu a dúfať, že nám padne ešte nejaký La Liga hráč, lebo podľa mňa Gomeša podľa mňa dáme preč. Nemyslím si, že Gomes bude v základnej zostave. Čiže z toho dôvodu asi by som išiel do Mendyho, plus je Francúz a ešte tam podľa mňa nejaký La Liga hráč padne, by som typoval. Takže asi Mendy, zoberem Mendyho. Keďže tam máme toho Koreu, tak nech to nejako polinkujeme potom snať. Na stopera nejaký La Liga stoper by bol fajn. Pome. Zaujímavé výbery. Škoda. Teraz by nám akurát linkoval ten Mendes, ale tak nemal som bohužiaľ jak vedieť toto. No a tým pádom Renard z 53 pace asi není úplne to, čo by som chcel. Čiže čo, Lucas Hernandez? Neviem, no, v tomto výbere. Lucas Hernandez alebo vyskúšame Renard z 53 pace. Že zoberieme teda toho Lucasa Hernandeza. No a tým pádom druhý stoper pod nejaká La Liga. Nejaká La Liga. Je tam La Liga, ale ženská. 10, 9, 10, 11...
10. Táto linku je len kvôli Andrému Gomešovi. Táto linku je kvôli tomu, že je z Francúzska. Reálne, možno zoberiem tú Francúzsku radšej, lebo podľa mňa Gomeša odstraníme. Myslím si, že Gomeša sa zbavíme. Ale tí Francúzi tam zostanú proste, tak či tak si myslím. Takže asi zoberiem tú Francúzsku. Potom je tu ešte z League One Argentínčan. Reálne možno zoberiem radšej jeho, keďže má 187 cm, linkuje s Argentínčanmi a je z League One. Poď POčko Hakimi, prosím Hakimi. Hakimi, Traore z La Ligy, Molina. OK, Molina je good náhodou. Molina je veľmi fajn. Jo, on má aj celkom dobrú kartu tento rok. OK, Molina nám pomôže. 16 chemistry. Niečo sa rysuje, ale potrebujeme zálohu vylepšiť. Jednoznačne zálohu musíme vylepšiť. A do brány niekto na chemistry. 17, 21, 16, 16, 20. Takže zoberiem asi radšej toho Lopeza na chemistry. Pravdepodobne jeden rating rozdiel. Tým pádom máme 81 rating, 21 chemistry. Celkom rozdiel oproti koncoročnej FIFA samozrejme, kde sme stavali 94 a tak ďalej. Celkom nezvyk. Každopádne dobre, 21 chem není katastrofa, ale potrebujeme vymeniť zálohu. Potrebujeme lepšiu zálohu, ideálne ešte možno stoper, nejaký Miňo a ideálne ešte nejaký sub na Hrota. Proste nejaký útočník, ktorého môžeme potom subnúť. Takže pomená to rezervy. Let's go Cancelo. Že Cancelo je zaujímavá voľba. Čo vie hrať? Vie hrať PO, ale máme tam Molinu. Každopádne no okrem toho Carvajal mi nepomôže, Hummels nie, ale je celkom dobrý sub. Chcem radšej Cancela alebo Malena. Takže asi zoberiem radšej Cancela a potom ho prípadne vieme subnúť na miesto Gomeša do zálohy. Malena by sme vedeli subnúť na miesto Alvareza, ale vravím asi Malen by nelinkoval, že. Jo, zoberiem Cancela. Aktuálne nám na chemistry nepomôže. Môžeme ho tam zatiaľ dať len čisto kvôli ratingu, ale potom by som toho Cancela asi skôr použil v zálohe in game. OK, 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 OK. Zaujímavé výbery. Koke by bol asi dobrý na možno aj chem. Z Chesney je zo série A, takže to nič. Carvajal netreba. Martin Odegaard je celkom zaujímavá karta z Premier League, takže by možno aj trošku linkoval. Grimaldo je z Bundes. Zoberieme Kokeho kvôli tej La Lige, nech to nejako zlinkujeme s tým Atletico Madrid, alebo zoberieme na lavičku Odegaarda, alebo ho dáme na miesto Debiňu a Debiňu sabneme na Hrot. Je tu veľa možností. Tak zoberieme teda Odegaarda. Čiže dáme ho sem. Minus jeden chem. Oh shit, som nevedel, že nám to ubere. Každopádne môžeme spraviť niečo takéto, I guess. Uvidíme, čo z toho potom bude. Poďme ďalej na rezervách. Davies, Saint-Maximin, Pope. Pope nám asi nepomôže, Cuadrado. Toto sú zaujímavé výbery. Ďalší super krajný back, ktorého moc nepotrebujeme. Saint-Maximin, ktorý je dobrý sub, ale nezlinkovali by sme ho, myslím, keďže je to LZL-ka. Cuadrado POčko, nepotrebujeme. A Nick Pope je celkom v pohode, ale neviem, či by nám pomohol na chem. Myslím si, že asi moc nie, možno kúsok. Neviem, čo tu. Zobrame Popea plus jeden chem, pokračujeme ďalej. Ďalej tu máme asi nikoho nejak mega použiteľného. Jo, je tu tento z La Ligy čisto kvôli chem, ak by som náhodou chcel. Každopádne ja asi zoberiem napríklad Terriera, League One, ale nepomôže nám aktuálne. Posledný hráč na rezervách, Leimer, nebude linkovať. Di Maria, pevičkové skilly, ale iba Weakfoot dvojhviezdičková. Sobosla je celkom nice karta a asi by nám pomohol na chem. Takže asi zoberiem Soboslaja, lebo ho dáme sem, plus 2 chem a potom túto Debiňu môžeme sabnúť napríklad na miesto Alvareza alebo nebodaj do zálohy na miesto tejto tu, tohto tu Mangalu alebo Gomeša. Takže asi to spravím takto. A poďme na to, lavička, kde nás čaká zaujímavý výber. Saint-Maximin, prípadne je tu Marta, ktorá má tiež 5 výčkové skilly. Toto zvyšné už nás asi moc nezaujíma. Čiže zoberieme Sainta Maximina, toho tam ale nezlinkujeme samozrejme. Poďme ďalej na lavičke pokračovať. Nkunku, Jota, Dali, Di Maria, Srngordur. Asi Nkunku, lebo máme tam aj Francúza, Lukasa Hernandeza. Jemu sa zmení pozícia na EU, vyhrať aj SOZ-ko a potom je tu Jota. Každopádne myslím, že najväčší zmysel dáva Nkunku. Myslím, že Nkunku. Zoberieme Nkunku ho. Plus 2, plus 1, takže môžeme kľudne spraviť niečo na tento spôsob, keby sme chceli. Alebo samozrejme môžeme spraviť toto tu a potom tam sabnúť Debiňu. Sobo bohužiaľ nevyhrať SOZ-ko. OK, OK, OK. Poďme ďalej. Posledné piky Adeyemi. Adeyemi je minimálne tiež ďalší veľmi dobrý sub na Hrota. Ďalšia dobrá varianta, ktorú tam potom môžeme striedať. Posledné player piky. Zoberiem asi napríklad Nereša tiež na lavičku. A poďme nejaká defenzíva ešte by sa zišla možno. Balde, Aidu je z La Ligy. Reálne možno zoberiem Aiduho, lebo už máme Cancela, máme Mendyho. Ľavého obrancu nepotrebujeme ďalšieho. Vyhrať aj pravého, ale tam už máme Molinu. Takže ja legit zoberiem Aiduho, lebo mám taký pocit, že možno by nám pomohol na chem. Len z toho dôvodu. Nepomôže nám, lebo nám to rovnako linkuje, ale je trošku lepší. OK, takže bohužiaľ. Poďme na to posledné player piky. Tu je to asi jedno. Zoberieme napríklad Bowieho, I guess. A tým pádom do brány už iba niekto. Konkrétne nás tu čaká Robert Sanchez, možno by bol o kúsok lepšiu chem, nie som si istý. Ja si zoberiem tohto tu La Liga bránkara a ten nám pridá plus 2 chem. Takže možno tam dám radšej tohto chytať. Ako Pope je lepší, ale kvôli chemistry možno Popea obetujem a dáme tam toho Mamara blablabla. Čiže asi takto by som to nejako videl. Mendy nám uberie jednu chem. Čiže ja to asi reálne spravím takto, jak to je. Mendyho sabneme na miesto Cancela a Cancela dáme na miesto Gomeša do zálohy a Debiňu dáme asi na Hrot alebo na SOZ-ko. Asi na Hrot, keďže
má 5-5 kvôli zakončovaniu. Takže to bude asi čo spravím. Tréner alebo trénerka nám asi nepridá žiadnu chemistry, takže vybaven do. No a tým pádom prvý draft VSC24 je 82 rated z 27 chemistry a tým pádom je to 110. Čo neviem, či je dobre, je to proste začiatok hry, takže toľko k tomu. Prvý zápas VSC24 drafte. Snaď nestretneme nejakého úplného tryharda. Čo má za tým? López, Inform Karčaui, Chuameni, Kamavinga, Marquinhos a Diani. Táto ma točila v Rivals už dneska. Juj, no to bude asi sranda. Ako celkom pohode draft týpek má. Povedal by som, že asi aj lepší možno o trošku ako ja. Ja to rovno pozastavím. Čo tam spravím, tak skúsime Debiňu na hrote. Dáme Mendyho na ľavého obrancu. Kancela dáme ako záložníka. Mangalu presuneme na SDZ-ko. Toto je asi to, čo spravím. A potom tam možno ešte neskôr hodíme Soboslaja napríklad. Ale skúsim to najprv asi takto. Pozor na veľkú šancu pre Dokuho, ktorého tam tuším sabol a hneď dáva gól. 1-0, prvá šanca. Jeremy Doku, asi jeho inform typujem. Toho tam tuším nemal. Myslím, že ho sabol. Debiňa? Ešte Cancelo. Ty vole. Každopádne ako tá Debiňa, ten dribbling je celkom crazy, no. Je hrozne nízka. Fakt, tá lopta vyzerá úplne velikánsky oproti nej. A teraz je tu Korea, ktorý môže zakončiť, ale zblokoval mi to Ležeún. To čo sa tam deje? To je normálne wrestling, chámo. Nie, center, FC, ale našťastie ma podržal bránkar, ty vole, fu. I prefer not to speak. A sa radšej k tomu nevyjadrujem. Není asi k tomu moc čo povedať. A teraz tam nabehne táto tu Diany a môže to rozhodnúť. Tretí gól už by bolo veľmi zle. Je to tam 3-0. Bohužiaľ, pravdepodobne môj prvý draft skončí vypadnutím v prvom kole. Nkunku zakončí to. Kámo, všetko mi zblokuje. Vždycky ma oberie v poslednej chvíli. Doslova neviem sa dostať k jednoznačnej strele. No už bohužiaľ, neviem, hodím tam aspoň ešte nejakého Adeyemiho. Dáme tam aspoň jeho. Ďalej šupneme tam napríklad Soboslaja. Kancela na SDZ-ko. Skúšame ešte niečo na tento spôsob spraviť a presuniem Sainta na hrod, Debiňu na SZ a Nkunku ho dáme na miesto tohto tu Odegaarda. Super, mne sa to asi ani neuložilo, ja mám dosť. Poďme, tak Adeyemi, López vyráža bohužiaľ. Potrebujeme čo najskôr ešte rýchlo gól, ak chceme niečo s tým stihnúť spraviť, ale takto nám to tam očividne moc nepadne. No tak zachytil loptu, neodrazí sa mi, samozrejme, každopádne Adeyemi bojuje o loptu, Adeyemi a Adeyemi nás posiela ešte ako tak na kontakt dvoch gólov, čiže ešte skúsime zabojovať. Pozor, toto bola pekná prihrávka na Zaného. A dorážka bohužiaľ od Zaného bude pravdepodobne. GG's, trošku smolný gól. Strela priamo do brankára a potom sa mu to odrazilo. Takže napokon už asi comeback sa nebude konať. No jo, no, keď to nejde, tak to nejde. Neuveriteľné. Halúzne góly tu niektoré dal týpek celkom. Takže bohužiaľ prvý draft VFC24 končí prehrou veľkou v prvom kole. Stretli sme bohužiaľ dosť solidného supera. Teraz asi tie drafty grindia, hlavne takí tí tryhard hráči, ktorí míňajú svojich 4600 FIFA pointov na drafty, takže bohužiaľ jedného z nich sme stretli. Bol celkom pohodičke. Nehral vôbec zle. Môžete vidieť, že zápas mal lepšie šance. Čiže tak, takže bohužiaľ nám to nevyšlo. Tým pádom ideme si vyzdvihnúť naše neuveriteľne perfektné odmeny, čo tam bude vôbec nejaký 5K a strieborné peky. Sú 2-5K peky, bacha na to. Bacha na to, chalani. Poďme sa pozrieť ešte aspoň naše draft odmeny. 5K pek číslo 1, ktorom máme Angličana, ľavé krídlo a je to Barnes, alebo kto je to? Neviem popravde. Jo, presne tak. Je to Barnes, iba non-rare, takže nič crazy samozrejme. Dobre. A vyskúšame nose pack na náš druhý pek z odmien v rámci draftu a je to Švéd, Heu, Wolfsburg, to je asi nejaká hráčka. Je to pravdepodobne nejaká hráčka a je to Blomqvist. Takže paradzina. Odmeny celkom solidné, celkom rýchly prvý draftík VFC24 by som povedal, no. Nuž, takže môj draft nebol úplne ideálny, moc mi to nevyšlo. Není to ideálny začiatok do tohto ročníku, každopádne napíšte mi určite do komentárov, aké drafty by ste chceli v nasledujúcich dňoch, týždňoch vidieť. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre vlastného kontentu a choď si pozrieť toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.